No, idzie, mam presję minutu. Ty ma wystrzelić naspäť do galaxie. Prišiel som z 18. galaxie a teraz čakám na štart. A ešte mám 45 sekúnd, počítame, hej. No a obvod bude vystrelený do hore a musím sa pripraviť na štart. Bol som tu skontrolovať, jak sa ľudia správajú, ale zistil som, že je veľmi dobre. Nikto sa nemá rád, ani mňa nemajú radi niektorí. Áno. Neviem prečo, ale musíme to vyriešiť. Tak sa nedá žiť, aby sa nemali radi medzi sebou ľudia. No už pripravenie štarty, mám 15 sekúnd. Už 15 sekúnd. Budem počítať 10, od 10. 5, 6, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.